Predujem preto chvíľmi, už dovolte privítať na trávni predovnejší rektorov, Lídra Padonky, futbalistov, Eška Vezorky, ktorých vojarovec privedol tréner Pavel Michalovič. Pripravení sú aj naši chlapci s trénerom Michalom Kmotorkom. Vítame rozhodčovskú trojicu, ktorú dnes povedie ako hlavný pán Kristián Sado. A napokon vítame i vás, všetkých divákov a fanúšikov na tribúnach, ktorí ste sa rozhodli stráviť dnešné nedeľné popoludne opäť spolu s nami. Stretnutiu vám želáme príjemný športový zážitok a pravú futbalovú pohodu. Jarovce, do toho! Thank you.
Dobre, dobre, dobre.
Guarda il coach, guarda! Guarda il coach, guarda! Venti, lascialo! Stop! Cavalli, dai! Dai, si conate i cavalli! Stop! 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 Thank you.
Simbo! Thank you.
Es ist bei gut! Es ist wieder gut!
26. minúta stretnutia stredania mužstva hostí. Hru opúšťa hráč číslo 3 Adrian Poltín a na trávniku už je s 18. Miroslav Štepka. Come on!
Come on.
38 minúte, žltá karta aj Škálovormu, hráč číslo 12, Juraj Beňa. Ani pola, ani rok? Čo po podľa? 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 Čo po podľa
Batun!
čakajú tu, ne? Priateľe, prvý počas jeho konca zatiaľ 13. kole 5. ligy D. Jarovce Bratislava Eška vo Zemno a Vezdelovi 0-0. Thank you.